Mami, môže maxi hru? Nie som tvoja mama a maxi hru máme doma. Čauko, zdravím ťa pri novom videu, v ktorom si idem splniť jeden môj sen. Keď som bol malý, každý deň o 16:30 som zapol telku, naladil som STVčku a sledoval som maxi hru. Fascinovalo ma to a chcel som si vyskúšať, aké to je hrať maxi hru cez obrazovku, ale nemohol som z dvoch dôvodov. Rodičia mi to zakázali, lebo telefonovanie do telky bolo drahé a aj keby som chcel, nemali sme telefón s tónovou voľbou. Len pre kontext, v 90. rokoch sa namiesto mobilov telefonovalo cez pevnú linku. Staršie telefóny používali na vytáčanie tzv. Pulznú voľbu, ktorá bola pomalá. Modernejšia tónová voľba posielala čísla okamžite a priamo po hlasovej linke ako unikátne zvuky. A možno si to neuvedomuješ, ale prechod na tónovú voľbu spôsobil celkom slušnú technologickú revolúciu. Ak si želáte zmeniť jazyk, stlačte jednotku. Telefónne automaty. Tónová voľba umožňovala stlačaním čísel na tvojom telefóne ovládať automat na druhej strane. Čo je na jednej strane geniálne, na strane druhej nuda. Našťastie sú ľudia kreatívni a vymysleli spôsob, ako túto zmenu využiť pre zábavu. Prvá telefonická TV hra sa volala PO2TV. Vznikla v USA už v roku 1978 a ovládala sa hlasom. Čo je ale pre nás zaujímavejšie, o 12 rokov neskôr vznikla v Európe, konkrétne v dánskej televízii TV2, telefonická hra Hugo. Divák ovládal postavičku trola Huga práve telefónom s tónovou voľbou, rôzne tlačítka na telefóne už spúšťali rôzne akcie, v zákulisí bol telefón napojený do prístroja s názvom ITE 3000, ten zaznamenával tóny na linke a premieňal ich na pohyby v hre. Táto hra bola natoľko populárna, že sa v nejakej forme vysielala v 40 krajinách v Európe. Vďaka nej potom vznikla u nás okolo roku 1997 Maxi hra, ktorá fungovala veľmi podobne. V Maxi hre sa hrávali rôzne hry, ale asi najznámejšie z nich boli Crash Bandicoot 2 a 3, ja si úprimne iné ani nepamätám. V Crashovi súťažiaci ovládal 3 pohyby. Vľavo, vpravo a skok. Hral sa vždy jeden základný level a ak sa ti podarilo dokončiť ho, zahral si aj finálový level. Za všetko sa zbierali body a súťažiaci, ktorý získal najviac bodov, vyhral PlayStation. Okrem toho sa ešte hralo o malé, stredné a veľké ceny, tiež podľa počtu získaných bodov. V relácii sa vystredalo niekoľko moderátorov, ja si pamätám Didianu, ktorá sa mimochodom vlastným menom volá Dagmar Dianová a nie Didiana, čo bol pre mňa dosť veľký šok, Luciu Šipošovú, no a potom túto moderátorskú legendu. Jediný a jedinečný Lolo. Maxi hra. Jo, je to Andrej Bičan a absolútne si nepamätám, že by vystupoval pod prezývkou Lolo. Maxi hra mu poriadne nakopla televíznu a ako vidíš aj TikTokovú kariéru. 6-7. Robím si trochu srandu, ale žiadny hejt. Andrej je super. Maxi hra začala na Markíze, po 2 rokoch sa presunula na STVčku, kde zaznamenala svoj najväčší pík, potom ju opäť prebrala Markíza, kde hra postupne strácala sledovanosť a pomaly potichu zomrela. A ja ju idem dnes oživiť. Keďže si chcem hru zahrať čo najviac autenticky, potrebujem 3 veci. Telefón s tónovou voľbou, niečo čo bude tóny počúvať a meniť ich na ovládanie, čiže takú moju vlastnú verziu ITE 3000 a samotnú hru Crash Bandicoot. Telefón sa mi nepodarilo zohnať, tak som si jeden naprogramoval. Musel som sa naučiť, ako funguje celá technológia tónovej voľby, ako ju správne namapovať na tlačidlá a správne to celé vykresliť do tejto finálnej formy, čo mi zabralo hodiny a hodiny práce, tak budem rád, ak ju oceníš lajkom a odberom. No dobre, robím si srandu, zabralo mi to asi 2 prompty pre AI a celá apka bola hotová za 2 minúty. S detekciou zvuku to bolo podobné, akurát tu som robil v priebehu viac úprav. Nechal som AI nakodiť Python skript, ktorý filtruje zvukový vstup cez Gercelov algoritmus, aby izoloval tú. Hackerman. Keďže mám takýto špecifický setup, nebudem hrať na PlayStation, ale na emulátore. Ja už sa nebudem ďalej vykecávať a raz, dva, tri, poď do hry. Ja už mám pripravený telefón. A idem hrať. Tento level som mal z celej maxi hry asi najradšej, nemal by byť príliš ťažký, takže poďme na to. Bendy, my cuš, štartuj si cuš. No, jablčka zbieraj. Si šikovný. Hop, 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 doľava, doľava.
To bola tesnotka, pekne sme sa rozbehli, ale... Ale Micu už opäť si odrela kolienko. Tigrik ťa čaká. Super, skáče to tak, ako to má skákať. Ale tu je skutočne veľa tých rôznych občanov, ktorí si povedali, že koľko dnes nebude mať dobrý deň, ale koľko sa nedá. Dobre, takto sa to hrá. Ideme na to. To neskoro skáče, padá do jamy. Poznáš toto porekadlo? Strašne ti držím palce, ešte máš 2 životíky. Jablčka ťa vedú. Teraz ideme na samotné vyskakovanie, preskakovanie. Vyskočiť? Dobre. Na draka, lokti, raka. Prdele. Aj, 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 aj. Áno, podarilo sa! Dobre som to začaroval! Zase nesprávny moment. Zase. Pokračujeme na čísko búre. Čo teraz? Čo teraz? Posledný život, držím palec. Mičuškovková, trochu sa pozbieraj. Základom je dostať sa do konca. Checkpointy treba zbierať. Teraz doprava, doprava! Pokračujeme s plným nasadením. Dobre, život. A treba vyskočiť. Výborne. Tak. Hop, uskáč, poďme doľava! Dobre, dobre, dobre. No toto bolo náročnejšie ako som čakal, tlačítka majú trochu lak a keďže nemám fyzickú klávesnicu, ale dotykový displej, tak musím občas pozerať, kam dávam prsty, lebo netriafam tlačítka. Ale level sa mi podarilo dokončiť úspešne, tak si poďme dať ešte jeden. Takže môžeme ísť ďalej. Ja sa z toho... Juj, nepodarilo sa. Pozor, máme rovnú cestu. Dáno! Dobre. Je to možné? Ja naozaj neviem teraz, je to možné? Výborne. Pozor! Teraz tam vidím checkpoint! No nič. Juj, náročné, náročné, ale... Výborne. Hop, šup, šikný skok! Aj. Pozor, posledný život.
Nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa, ja si myslím tiež. Dámy a páni, splnil som si ďalší svoj sen. Dúfam, že sa ti tento nostalgický experiment páčil. Ak áno, budem veľmi rád, ak ho oceníš lajkom a odberom. Ak si Maxi hru pamätáš a pozeral si ju každý deň tak ako ja, alebo si sa dovolal a zahral si, napíš mi o tejto skúsenosti dole do komentárov. Za mňa to dnes bude všetko, takže sa vidíme na budúce pri ďalšom videu. Čo bolo, lúči sa s vami Lolo.